No, dobre. Dobrý deň. Čo? Pracovný pohovor? Povýšenie? Dobre, berem. Je 7:30, takže na takú 9 by som prišiel. Dobre, dovidenia. Povýšenie. Zlatko? Áno? Musím ísť na pracovný pohovor. Ale som chorá. Chceš mať väčšie peniaze? Chcú ťa povýšiť? Áno? Dobre. Tak, idem sa len pre kufrík. Dobre, kufrík. Ahoj. Vonku. Mne sa zdá ten kufrík nejaký moc ľahký. Doklu. To je zlé. Asi sa budem musieť vrátiť. Idem sa najesť. Nechal si tu počítač a mobil. Fakt super. Zlatko, zabudol som si mobil. Dobre, mobil a ešte počítač. Počítať? Dobre, idem. Čau. Ahoj. Super. Som úplne chorá. Pustím si telku. Zavolám niekomu. Dobre, tak prídeš. Ahoj. Dobre, počkáme. Minúta. To bude ona. Ďalej. Ahoj. Už nie si chorá? Som len trošku. Mám ťa rada. Ponúkneš sa? Áno, rada. O pár hodín neskôr. Tak ja už pôjdem. Ahoj. Zlatko, ahoj, som doma. Musím ísť spať. Som unavený. Dobre, tak ja idem spať.